ani mastný flak po nich nezostane. Robertko, prečo tak negatívne vybruješ? Je kazminík, prosím. Vieš, že ťa ľúbim aj volím už takmer 20 rokov. A nikdy si ma nesklamal. Ver mi, nikdy som ani tebe, ani tvojim verným dačo také nepovedala. Ja by som to povedala takto. Pane Bože, pozvíme ich ďalej, natríme im čerstvý chlebík, masťou obložme cibulou a dajme zapiť borovičkou. A keď ostane po nich na obruse mastný flak, tak obrus vyperieme k tvojej zlatej vani a pas. Samozrejme do tvojej božskej zlatej vani nepozvojme. To je naše súkromné mokručké hniezdočko lásky. A budeme sa tak divoko milovať, že obrus sa hňad vyperie. Čľupky! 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 A už je vypratý! I love you forever! Ľúbim ťa! Ľúbim ťa! Ľúbim ťa! Ľúbim ťa! Navždy svojich